Nepál. Meka horolezcov z celého sveta, chystajúcich sa naplniť svoj himalajský sen. Všetci majú jedno spoločné. Potrebujú zmenu, pocit pohybu a života v priestore. Tu v horách nachádzajú životnú energiu a slobodu. Tu môžu presvedčiť sami seba, že skutočne žijú. Výstupy na vyššie 8000 sú vždy na hranici ľudských možností. Bez prekročenia tejto hranice je len malá nádej na úspech. Ja som sa chcel spýtať, jestli tam fúka u vás príjem. Tu je fúkot. Trošku sa to presunulo vyššie, ale ešte pre takou hodinkou toto bolo úplne strašné. Ani ako pokračujú vo výstupe? Ani zatiaľ pokračujú. Príjem. To je zúfale, to je blbosť. Film 80 metrov pod vrcholom vás zavedie na dobrodružnú cestu slovenskej expedície na 3. najvyššiu horu sveta. Milé a milé sú cesty telesa. Tou travou bočískal. Sú cesty zpátky, aj sú cesty tam. A ja navšak s váma tam stál. To ví snad jen déšť a vítr kolem nás. Ten vítr, co začal právě vás. Kanchenjunga, magická hora vysoká 8586 metrov. Ale nie je to len výška, ktorá horu bráni, ale aj počasie, strmosť všetkých jej stien, chránených pred odvážlivcami obrovskými lavínami a ľadovými bariérami. 80 metrov pod vrcholom. Možno vám tento film otvorí cestu do hovor. Prebudí vo vás obdiv k dielu prírody i k ľuďom v nej a možno pochopíte, prečo majú hory tak radi. 80 metrov pod vrcholom.